No, ja si myslím, že bolo to bojovné, ale myslím si, že keď sme mali ten náskok 17 bodov, sme to nemali pustiť. Sa mi zdalo, že sme sa tak trošku laxne k tomu začali pristupovať, keď sme začali viesť do tých 17 bodov. Ja som čakala, že to bude to z našej strany trošku lepší zápas. Myslím, že bolo to také ku koncu už rozhárané do brane. Čím to bolo? No, ja by som povedala, že možno aj s takou našou, neviem, no, nekoncentrovanosťou trochu, možno keď sme už natiahli do tých 17 bodov, už nám sa zdalo, že možno, že už je vyhratý zápas a myslím, že tým, že sme neboli dostatočne koncentrované v koncu zápasu. Pešočanky boli oslabené, Risperová nehrala. Nemyslím si, že to bolo nejako cítiť, že chýbala. Čaká nás v prvom kole play-off Rožňava. Čo na Rožňavu? No ja si myslím, že hlavne v prvom rade dobrá obrana, lebo ako vieme, no tak v Rožňave sme im takmer pustili zápas, ale ja si myslím, že keď zamakáme v obrane, tak to bude dobré.